Takže štartovanie záhradnej kosačky alebo záhradného traktoríka na odhrnanie snehu so sprejom Carlson, rýchly štart. Tu nás som dal dole filter na saní. V podstate takto do vnútra krátočký strek. Štart je doslova okamžitý. Štart je doslova okamžitý s tým, že momentálne je asi -2. Včera predčerom, keď som to skúšal, bolo tiež takto -2, -3. Musel som mať pomocnú baterku, nevedel som to naštartovať, takže vrelo odporúčam. Stál nejakých 7 eur, pol litra, čiže 500 ml.